V Tesku je pre nás absolútnou prioritou bojovať proti plytvaniu s potravinami. Preto sme od roku 2014 zasvetili našu agentu v rámci spoločenskej zodpovednosti tejto téme. Našim cieľom je, aby žiadne jedlo vhodné na ľudskú spotrebu nevyšlo na zmar. Na Slovensku sme v roku 2017 z počiatočného stavu 14 obchodov, ktoré boli schopné darovať potravinové prebytky, nastavili procesy interne tak, aby sme boli schopní darovať potravinové prebytky zo stovky našich obchodov. A stali sme sa tak prvým reťazcom, ktorý je schopný darovať potraviny do všetkých okresov v rámci Slovenska.